Čaute, ja som Majo Kasan, štatutárom združenia KNF Projekt, ktoré sa tu snaží pre vás urobiť nejaké pekné veci, ktoré vás zaujímu. Chceli sme vás upozorniť na to, že včera ste dostali hlavne vy námestovčania do schránok takéto pekné ďakovné listy. Ktorými sme vám chceli prejaviť ďaku z našej strany za to, že cítime vašu podporu a ochotu pomôcť. A zároveň vás možno nejakým takýmto spôsobom vyzvať k tomu, aby ste nám priklonili ruku aj tento rok a pomohli nám s dvoma spôsobmi, ktorými sú za prvé finančný príspevok ľubovoľný, ktorý môžete poslať na číslo tohto účtu, ktoré teraz vidíte podo mnou. My po skončení festivalu pekne transparentne zverejníme účet a všetky platby a podľa toho uvidíte, na čo všetko boli vaše peniažky použité. Alebo okrem toho je tu ešte druhý spôsob, ktorý je určite zdravší a taký tvorivejší, a to je, že nám môžete pomôcť priamo manuálne v areáli festivalu, ale predtým ešte treba vyplniť dobrovoľnícky formulár na stránke www.denprevšetky.sk, ktorý my zaregistrujeme. Pošleme vám mail, v ktorej sekcii sa k nám môžete pridať a s čím všetkým nám môžete pomôcť. Takže ešte raz veľká vďaka za to, čo sme doteraz prežili, tešíme sa na ďalšie ročníky a uvidíme, čo všetko spolu dokážeme tento rok. I am young last man, I have no inspiration now to write a song, so I took my snake and ran into the forest like I do every time.